Ahojte, volám sa Denisa Stefanová, mám zdravú krabičkovú stravu. Dneska im mám pre vás pripravenú babu z premeny. Povieme si všetko za jazdy. Upravili sme pre vás našu webovú stránku, aby ste sa tam lepšie vedeli pohybovať, aby ste lepšie všetko našli, kde nájdete teda aj odkaz na mňa, kde sa budete chcieť poradiť, čo jesť, čo nejesť, aký program si vybrať a tak ďalej. Tu nájdete odkaz na webovú stránku, pripraviť raňajky, keďže tu mám návštevu a čo dom dal. A myslím si, že som tak šikovná, že to dám aj z toho, čo dom dal a bude to určite zdravé, proteínové. Ideme na to. Dáme si teda proteín, tvaroh. Ja mám tento Delacto, mám takú miernu intoleranciu na laktózu, ktorú som si spôsobila sama. Ako? Múdra. Ako? Že som robila na sebe experiment vegánstva som na sebe robila a samozrejme si som aj počítala, že za to stane, aj za to stalo, že som vlastne, to stačí, ne? Koľko nás bude? Tak som si proste spravila s týmto intoleranciou, bohužiaľ. 1,5 vajíčka tam dám. Máme takto, že 1,5. On mi to držalo. Tak som vyberala, lebo ide 1,5. Ne, keď sa... No, uvidíme, aký bordel tu dneska spravíme. Mám tu vanilkový lusk. Ten si prerežete. Žiadne tie umelé, jak sa to volá, ja ani neviem, jak sa tieto veci volajú. Extrakty? No, áno, asi. To si ho vyškrabíme a toto nevyhadzovať, nehať vysušiť, môžete si to rozmixovať, alebo to môžete povariť. Nevyhadzovať, je to strašne drahé a je to použiteľné. A čo sa to dá použiť? Potom si to rozmixuješ, môžeš to hodiť do koláču. Do koláču, vyvariť to môžeš, ja neviem, s nejakým, s jahodami mrazenými to môžete, alebo na džem. Všetko sa ráta. A hlavne vanilka je extrémne drahá, to je drahšie zlato podľa mňa. No dobre, máme tu teda z extrémnych premien mojich. Nie sú extrémne, sú také špeciálne tentokrát, ako viete. 9000 eur, 8500 to bolo? Áno. Nechme presný, 8,5, skoro 9. Môže byť tak? A vyhrala vlastne také celé staranie sa o seba, to čo žena chce, čiže wellnessiky, masáže, dokonca sme tam dali mentálnu koučku, pretože nastavenie hlavy je tiež dosť dôležité. Vidíš? A hlavne samozrejme tam teda mala stravu, čiže v spolupráci všetkých sme urobili takú jednu veľkú premenu, ktorá stále teda prebieha. Bude sa vyhadzovať nová, keď skončí táto, takže sledujte to. Bude nová a bude tiež niečo podobné, určite tam vyberiem zase niekoho nového, niečo nové ma za ten rok napadlo. Vyhrala to Kika a má to taký dosť zvláštny príbeh, ktorý vám teda môžem povedať? Môžeš. Takže v deň, keď som teda túto extrémnu premenu, neviem to mať extrémne, nechci až taký extrém, túto premenu, znie to lepšie, teda vybrala podľa toho, ako mi ľudia písali príbehy a čo som si teda typla, že kto by to teda mohol dodržiavať a kto si to teda bude vážiť. Tak sme si teda sadli na kávu a dozvedela som sa, že v deň, kedy ona sa dozvedela, že vyhrala, tak vyhrala ešte niečo. Enzymom riavky, no pozri. Bože, musím sa zholiť. Tak vyhrala ešte to, že teda v deň ten istý deň sa dozvedela, že je tehotná. Už to môžeme teda povedať, už je to za chvíľočku, je to za pár. A ja ju teraz chcem trošku vyspovedať, ako sa teda 5. mesiac si? 6. končím. Už končíš? Sme júli už. A čo ďalej? Nezvládneš to bez nás, že? Ne. Naučím vás. Tak ja teraz budem spovedať ju a budem variť a neviem, či to zvládnem, ale asi áno. Takže dozvedela sa, že je tehotná a teda ja som vôbec nerozmýšľala nad tým, že by som to teda zrušila, aj keď som vedela, že tam bude trošku obmedzené, teda tréningy tam mala taktiež. Aj všetky tie veci, ktoré som mala v pláne robiť, tak sa úplne až tak nedali. Ale napadlo mi, že strašne veľa ľudí je tehotných. Ne? Takže treba ukázať ľuďom, že aj tehotné majú jesť zdravo, pretože je to extrémne dôležité, je to vlastne ešte možno dôležitejšie. Aby tá výživa bola pre ňu aj pre plod. Plod sa hovorí? Či to je plod je na záhrade, či čo? Čo to značí? Dobre. Dobre, ideme vážne. Takže chcem vyspovedať, keďže to je aj druhé dieťa, tak sa prvá moja otázka je pri prvom dieťati, ako si pribrala. Ako si sa stravovala, teda keď si bola prvýkrát tehotná? Áno, tak veľmi zle som sa stravovala, lebo doktor mi poradil, že
keď si tehotná, môžeš jesť všetko, čo bolo To bol veľmi nejaký zlý výživový nápad. proces? Určite. A pribrala som 30 kg pri prvom dieťati. Takže nakoľko ešte som mala aj komplikácie, že som nemusela otehotnieť, že to bol fakt taký dar. A vlastne aj tá výhra od Stefit a momentálne som nepribrala nič. Takže máme veľmi dobré krvné výsledky. Pleť sa mi zlepšila celkovo, proste ja si to neviem vynachváliť, hej. Pre mňa to bol taký bonus, či už aj ušetrený čas, zdravé potraviny, proste chutné hlavne potraviny. Takže... Čiže nechýba ti žiadna výživa vlastne, máme tam všetko, obsiahnuté všetky základné zložky. Takže už nás čaká teda len pôrod, zrovna to bude na výročie 10, inak ty to triafáš riadne, to bude na 10, má rodiť na 10. výročie Stefitu, hej? Toho nič do... Aby som nezabudla, dala som tam trošku gíčka, dávam tam špaldovú muku. Ale hlavne ešte by som nezabudla, že čo mne strašne veľmi pomohla, bola Darinka, mentálna koučka. Toto je dosť dôležité, to čo sme vraveli, že nastavenie. Tá ma fakt naučila mysleť na seba, aj keď mám už prvé dieťa, mám muža, mám rodinu, ale väčšinou som vlastne skákala okolo celej rodiny a ona ma naučila fakt, aby som myslela na seba, na plod, ako na budúce babatko. A toto bolo veľmi mi pomohla. Áno, a ako sa hovorí, že, jak to hovorím, že zdravie nevzniká v kuchyni, ale vzniká najskôr v tvojej hlave, pretože keď si dobre nadstavíš hlavu, tak to pôjde všetko ľahšie. Dala som tam štipku soli, už to iba zamiešam. Ďatlový cukor. Veľmi rada ho používam. Hlavne si ho dávam pred zápasom, on má tak akože dosť vysoký glykemický index, ale proste je to sladidlo z fruktózy, z ďatly. Takže je to také proste zdravšie sladidlo, mám to rada. Aj keď napriek tomu, že ďatle sú extrémne sladké, práši, tak není až tak sladké, ale tak nemusí byť všetko o cukre. Dajú sa tie recepty urobiť aj také, aby sme nemuseli pridávať veľa cukru. Strašne nerada používam, sem tam si to dávam, teda tie umelé sladidla, pretože mi tam ten cukor od oka. Keď bude málo sladké, tak pridáme medí. Ja to zamiešam, dám to na 180 stupňov do truby na nejakých 15-20 minút, hotovo, vybavené. Svieť, už sa vybil. No, ja si zatiaľ nachystám nejakú peknú oblohu, nech to dobre vyzerá. Oblohu? No to je jedno. A ešte sa spýtam teba, že čo ťa ešte čaká? Kto ťa ešte čaká v tejto tvojej premene? Áno, tak začali sme vlastne tým bodyscanom, kde mi vlastne namerali hodnoty, takže uvidíme vlastne, keď skončí premena, aké tie hodnoty budú. A vlastne ešte nás čaká od masáž od Jožka, plus jeho priateľka. Tak ale Jožko je povedať, že už to má potom krát 2. Jožko je výborný náš, má zlaté ruky. A ešte ma tam vlastne čaká Zuzka. Plus nás tam čaká ešte Chiralis, tam vlastne ten... To si až potom dáš. Áno, to uvidíme, že čo bude potreba. A potom ťa otvrdí ešte pán Gaman. Áno. Potom tam máme ešte vlastne ten Michelle Beauty a strašne sa tešíme potom na vlásky od Mirky, ale to všetko až po porode. No, že teda sa zdravo stravovala aj počas tehotenstva, som rada, že som vybrala takúto premenu, pretože to je veľmi dôležité. A budeme teda chystať novú, možno pribudnú nejakí noví partneri, sponzori k tomuto, takže hlavne keď skončí a budem môcť cvičiť, tak ešte pôjde k Marekovi, Gobolovi. Áno, na ktorého sa veľmi teším, áno. Šialený tréner. Aj učiteľ. Síce aj začala s ním, ale potom to bolo náročné, takže sme nahali tak, že bude iba plávať, pretože mala aj osobné tréningy, ale tie sme teraz vynechali, ale ešte ťa čakajú. Budem sa pozrieť na to. Takže ja už mám nachystanú takúto oblohu, toto mám cviklový prach, že akože som zašpinila tanier. Mám tu nejaké mrazené čučoriedky a dám tam aj takúto udenú sol, lebo ona má také pekné fliačky, tak nech to tu aj vyzerá, keď to mám teda tu našťapili. A ideme to teda ochutnať, že čo som dal a či to je teda... No vyzerá to vnútri, že super. Vyzerá to. Chutí to ako tvarové gule, len sú teda v trúbe robené.
Dobre. Dáme super, čo hovoríš? Výborné. Takže si rozmaznaná zo Stefitu. Ešte chodíš aj ku mne jesť, ešte aj ješ moje krabičky. No nič, budeš chodiť aj na brigády. Není problém. Takže mi to Ďakujem, keď veľa. máme výborné výsledky. Áno. Takže ja som veľmi rada a teda ešte ťa čaká troška cesta a ďakujem, že si to teda zvládla s Ja nami. ďakujem. Moja.